aktuálne zobrazenie výkonu systému. Kliknem na tlačítko Start a v otvorenej ponuke Start potvrdím položku Ovládací panel. V dialogovom okne Ovládací panel kliknem na ikonu dvakrát Nástroje na správu. V otvorenej ponuke Nástroje na správu dvakrát kliknem na ikonu Výkon. Objaví sa nám dialogové okno Performance a chcem vidieť graficky aktuálny výkon procesoru, kliknem na tlačítko Zobraziť graf. Program ich odobrazuje graficky zaťaženosť systému. V prípade, že robím zložitejšie matematické operácie, priebeh grafu sa znásobí niekoľkokrát.